Zdravím vás priatelia a vítam vás späť pri pokračovaní mojej série slovenského trénera cestujúceho po Európe a aktuálne za tým Olympique Lyon. Dnes nás čaká posledný domáci zápas pred koncom roka, no a otvorí sa prestupové okno, v ktorom uvidíme hlavne odchody našich mladíkov na hosťovania, ale predstavíme si aj prvú zimnú posilu. No a nesmieme zabúdať ani na francúzsky pohár, kde nás teda čaká prvá výzva v podobe domáceho zápasu. Máte sa na čo tešiť. Ak sa vám video bude páčiť, hoďte mu like, díky moc a poďme na to. Máme tu v riešení teda nejaké tie hosťovania chalanov. Ja osobne by som bol najradšej, keby išli čo na najdlhšiu dobu, takže Fischer do Atalanty United na 2 roky, prečo nie, choď. No a tuto máme nejakú ponuku na Vacka, ale to musíme ešte delegovať, aby to bolo bez opcie. Máme tu aj nejaké hráčské role, tak poďme ich potvrdiť. Bounida a takisto Mangala. Hlási sa nám do úlohy Daniel James na práve krídlo, že má dobrú formu v poslednej dobe. Dáme ti šancu, prečo nie, poďme ho vyskúšať, určite to zvážim. No a Gomez Rodriguez nám niečo hlási, že budeme hľadať nejakú náhradu a chcel by byť hrotovým útočníkom našim. Zatiaľ neviem o tom, že by som nejakého predával, alebo tak hádam to nebude nutné, ale určite sme predĺžili zmluvu s tebou a rátam s tebou minimálne na tú lavičku. Aspoň zatiaľ. No a štatisticky Auger teda na 11. pozícii s kolísavou formou v poslednej dobe, majú tam nejaké prehry, remízu, výhry. Hrajú na protiútoky, takže budeme si na to musieť dávať pozor, ale ja si myslím, že by sme to mali zvládnuť. Hráme teraz v pohode a verím, že celá tá naša forma sa udrží aj do posledného zápasu pred koncom roka a že vstúpime do tej zimnej prestávky dobre naladení. Poďme na to. No a klasický pohľad na náš plný štadión a na prichádzajúcich chalanov, ktorí práve vstupujú na trávnik. Hráme domáci zápas, takže určite nás budú naši fanúšikovia hnať. Vidíte, sme na 3. pozícii, ale je nás tých tímov tam dosť. No a Auger aktuálne teda na 11. pozícii. Oni tam trošičku náročnejšie bojujú, ale každý bod sa ráta, takže nesmieme zaspať na Vavirínoch. A určite nesmieme si myslieť, že sme neporaziteľní, každý tým má šancu, takže treba byť kompaktný v obrane a hrať našu hru. Môžeme v rýchlosti mrknúť aj na zostavy jednotlivých tímov. V podstate vieme ísť v plnej sile, ale dal som nápravu šancu teda Jamesovi. Tým, že budeme mať teraz pauzu, tak viac menej všetci chalani, ktorí boli oddychnutí, tak sú v 11 a tí zvyšní sú na lavičke. Tu sa pozeráme aj na súpera, hrajú, vidíme, dosť defenzívne a čakajú na tie krídelné akcie, takže budeme si na to dávať musieť pozor, ale verím, že to zvládneme. Držte palce, dámy a páni, a poďme na to. Pri lopte teda hostia, no a vidíme, že hneď sa snažia dostať do útoku, takže budeme si na toto musieť dávať veľký pozor. Doyle na Béra fantasticky, ale výborne teraz aj naša obrana zahrala a bol tam nejaký kontakt, to som si všimol až neskoro, respektíve najprv som si to neuvedomil, ani pozor na to. Greif inkasuje po 4 minútach, tak toto je veľmi zlé. Začiatok ako z hrozného sna, z nočnej mory. Neviem, čo sa teraz stalo, ale to bola taká šmatlacká strela, poďme sa na to pozrieť ešte raz. Pretlačili nášho obrancu, tuto sa nedobre dostal a Greif to trafil, ale vrazil si to tam v podstate. No, veľká škoda. Tak, obrovská škoda od 5. minúty, v podstate z prvej akcie zápasu, ani neboli dlho pri lopte, absolútne neviem, nič sa tam také nedialo, čo by mohlo nasvedčovať tomu, že dostaneme gól hneď takto z kraja zápasu. Teraz bacha na to, Morton nedostane sa ani k tej prihrávke. No, budeme si musieť vstúpiť trošku do svedomia, asi sme mali príliš veľké oči. Výborná práca teraz na Šarawiho, ten sa dostane k lopte a posiela tú prihrávku, ešte strelu. Výborná práca teraz z našej strany, ale takisto aj od bránkara a výborná strela! Tak toto mohol byť gól sezóny. Žiaľ nám to regia ani neukázala. Takže tak, poďme to odcentrovať niekde do stredu a vyskúšame, nevyskúšame. Škoda. Tie rohy nám veľmi nejdú, popravde, nebudeme si klamať. A všeobecne štandardné situácie, keď máme centrovať do vápna, tak to nie je úplne ideálne. Nenabiehajú si tam chalani tak, jak by som si predstavoval. Čo ma dosť mrzí, popravde. Lebo bol by tam na to priestor. Skúsime s Mangalom z diaľky.
A je to nádherný gól spoza 16. Tak to bola strela ako z diela. Vyzeralo to, že to pôjde mimo. Ja som to skúsil len tak. A Mangala fantasticky, tak dostáva šance v poslednom zápase, v posledných zápasoch všeobecne. Videl som tam trochu priestoru a vyzerá to na prehlavok, ani nie. Priama strela, brankár nebol pripravený dobre. Tak absolútna fantázia, remíza 1-1, zatiaľ teda vyrovnali sme skóre a musíme si na to dávať bacha. Fantastická teraz práca od našich. James si to stiahne, pošle to na Axelosa, ale Axelos nebol úplne ideálne nastavený na to spracovanie. Teraz pozor aj na opačnej strane, výborná práca. Síce majú loptu, ale to vôbec neprekáža, pretože idú na svoju polovicu a je tam pripravený James, ktorý ale fauloval zjavne. Teraz sa musí rýchlo vrácať do obrany, výborná práca od jeho tej zrelosti sledovať ten futbal, že čo má robiť, takže paráda čistá. Teraz ale pozor na Mortona, tento opäť pošle na Mangalu a ten skúsi z diaľky ešte raz a nedostal sa na dorážku od tej žrde náš hráč. Tak teraz sme sa pustili do nich ako osy a v rýchlom sklede udalostí sme skoro vyhrávali, ale Axelos teraz dostane loptu, ale zle ju dostal, zle si ju spracoval. Škoda toho, toto mohla byť naozaj výborná akcia. Teraz pozor na fauly, pozor na to, aby sa tam nedostali zbytočne k tej lopte. Abner Vinicius sa musí vrácať. Bacha na tieto centre. Výborne Šarawi. Fantázia. Prihrá to na Šulca, ktorý je pripravený a vysiela Axelosa do útoku. Axelos je pripravený a skúša z diaľky strieľať, ale bol tiesnený a nebolo to úplne ideálne. Tak teraz naozaj máme my silu na našich kopačkách a skúsime aj Šulcom z diaľky, ale nebolo to ideálne. Skúšame strieľať a to sa nám pomerne dosť darí. Neišlo to márne ani od toho Šulca podľa tej krivky, ktorú sme teraz videli, takže tak. Teraz opäť Šulca dostane k lopte, ale jeho je ťažké odstaviť. Mangala teraz ale neprihral správne Šulc naňho. Perfektne tam bol pokrytý hráčom, čo je veľká škoda. Teraz Abner Vinicius absolútne famózne. Výborne teraz, ale Šulca už vracal z tej offsideovej pozície a nemal to úplne ideálne na nohu. Teraz poďme už asi radšej trošičku to skľudniť tempo. Počkajme si, nech sa náhodou nedostaneme do nejakej nebezpečnej situácie z ich pohľadu a výborne, teraz sme to s Kumbendym vzmrvili a nedostali sme sa opäť k lopte a James to nestihol, aj keď krásny sklz dal, ale nestihol to. Toto by mal byť polčas. Super. Tak štatisticky jednoznačne dominujeme. Z prvej strely nám dali gól, 100% úspešnosť strelby, fantázia na ich strane. U nás teda zo 6 striel padol jeden gól, ale musím povedať, že tie ostatné strely neboli až také nebezpečné. Teda samozrejme padla tam nejaká tá žrť a podobne, ale treba si na to dávať pozor, treba tie šance využívať. Zatiaľ som spokojný s výkonom, aj keď teda s výsledkom nie, ale ukazujeme tú dominanciu, ale mali šťastie na začiatku, respektíve my sme tam urobili obrovskú chybu. A no, nepochválime ani Grajfa, ani obrancov. Druhý polčas začneme útočne, posunieme chalanov trošičku vyššie, nech sa nám možno zadarí aj, výborne teraz, zadarí aj dať 2 góly, ešte teraz niekedy ideálne rýchlejšie. Mangala to skúsi s tou pravou nohou, ale toto bolo absolútne hrozostrašné, to nechcem vidieť, ani keby ste mi to ukázali. A musíme útočiť. Určite máme pripravených aj chalanov na striedačke, ktorí samozrejme sú k dispozícii a keď sa nezačne dariť do takých 15 minút, tak určite povoláme chalanov zo striedačky, pretože potrebujeme trošičku aj oživiť tie krídla možno, dajme tomu a tak ďalej. Takže Šulc teraz fantasticky na Mangalu, tento skúsi z diaľky ešte a nedostaneme sa opäť k dorážke, tak to je veľká škoda, ale teraz výborne náš Morton, ale ten už je unavený. Šulc ho naháňa ešte Doyla, ale nebolo to úplne dobre prevedené. V každom prípade teraz veľká pravdepodobná šanca a zrazíme to iba na ich kopačky, tak neuveriteľné. Teraz sa to odráža hociako. Ja si myslím, že poďme dopredu chalani. Teraz Grajf skoro chyboval, ty vole. Bacha na takéto blbosti. Výborná práca teraz od Šarawiho, ale v offside. Poďme striedať. Ja si myslím, že dostane šancu Merach, ten je po zranení
vrátil sa už do tréningového procesu, konečne ho môžeme striedať. Takisto pustíme do hry De Carvaja miesto Mortona a ostatné striedania si zatiaľ necháme ešte na neskôr. Striedanie úspešné teda a poďme skúsiť vybojovať 3 body, nie len jeden. Výborná práca teraz od Meraha. Dostal loptu na Axelosa a fantastická prihrávka a gól ešte krajší. Tak výborná práca i hneď potom, ako sa Merah dostal do príležitosti k lopte, prvým dotykom v podstate vysunul nášho útočníka. Pozrite sa, krásne udržal tú loptu, nádherne prihral a Axelos sa nemýlil, tak absolútna fantázia, vedieme 2-1. Tak po 63 minútach vyhrávame 2-1 na domácej pôde, máme krásnu otočku za sebou, nesmieme ale teraz chybovať a zaspať na Vavrinoch. Stiahneme sa do základného rozostavenia, nech to nie je zbytočne agresívne. Pozor na tie prihrávky, na tie kraje. Teraz nás krásne obchádzajú, musíme si na to dávať pozor. Abner Vinicius fantasticky pozične, Merah útočí a vysunie Axelosa, krásne si počkal na tú loptu, ešte skúsi vystreliť, ale krásne bol zblokovaný, takže gól nebude z toho, ale úplne perfektná práca od nášho Meraha. Ten teraz dostane príležitosť práve pred Šulcom v tomto polčase a bacha na Gulavojčiho, alebo jak sa volá, absolútne fantastický drive, musím povedať. Fantázia, teraz James musí upalovať dopredu čo najďalej od našej 16-ky, aby sa nenastala nejaká chyba zbytočne. Výborná práca teraz na Meraha, ktorý strieľa a nedáva gól. Žiaľ, tak obstrelujeme toho bránkara, ale nepadajú tie góly. Teraz ale výborne sa tu pretláča ich hráč, Abner Vinicius fantasticky silovo, tak teraz nás podržal, Mangala útočí a skúsiť to dokonca, zrazy to vyzeralo aj na chybu alebo faul prípadný. Bacha na toto Šaraoui teraz. Skúsime Axelosa opäť vysunúť von, krásne si to spracuje, ale Leon chytá, poďme striedať. Dáme šancu Čikovi Arangovi a po ľavej strane pôjde na chvíľu do hry Moreira a skúsime aj striedať v obrane, ale bude to Košta, kto ide dole a Kluivert, respektíve Mata. Pôjde tam asi Kluivert. Tak, máme striedania za sebou a pôjdeme do defenzívy. Striedali sme my, striedal super, ja nastavujem defenzívne rozostavenie, odcentrujeme to na stred, je tam Arango, skúsime s ním hlavičkovať, ale Leon si to postrážil, nevadí. Musíme si v každom prípade teraz veľmi dobre postrážiť tú loptu a Kumbendi to absolútne zle spravil, ale Bayer fantastický a teraz výborne naša defenzíva, tak toto sme si krásne podržali. Merah tu bude radšej čachrovať s tou loptou, De Carvalho výborne, podržíme si tú loptu. Nebudeme to zbytočne vysúvať do útoku, keď vyhrávame. Vysunieme, ale nevysunieme, žiaľ. Nepodarilo sa to s Mangalom dostať sa hore a De Carvalho tým pádom zbytočne, ale Moreira veľmi dobre sa vrátil. Preto to mám rád, keď naozaj tie krídla majú aj tie defenzívne povinnosti a hlavne ich sú schopné zvládať. Teraz odcentrujeme loptu, ani nie. Výhra, veľmi ťažko vybojovaná výhra na domácej pôde. 2-1, otočka a zaslúžená ďakovačka divákom ako po každom domácom zápase. Výkonnostne dokonca náš Kalis Merah, skákajúci hráč z lavičky, aj hráčom zápasu absolútna fantázia. No a ako môžeme vidieť, tak naši dvaja najväčší rivali v boji o titul aktuálne, Paris Saint-Germain a Olympique Marseille, stratili body. Marseille dokonca všetky, Paríž remizoval, čo pre nás znamená len jedno jediné, a to, že sme priebežne na prvej pozícii s bodovým náskokom. Takže absolútna fantázia. Myslím si, že to krásne sadlo konečne a že chalani hrajú kompaktne. Tá zmena taktiky na tú ofenzívnejšiu, že nemáme dvoch defenzívnych záložníkov, ale máme dvoch stredových záložníkov s defenzívnymi povinnosťami, keď je treba, ale štandardne hrajú box to box, čiže vybojovávajú strašne veľa lopt, v tom strede nám to veľmi chýbalo, takže som veľmi rád, že táto drobná taktická zmena priniesla ten efekt, ktorý som chcel. No a samozrejme nepúšťame príliš
protihráčov do veľkých akcií, ale žiaľ, keď už ich pustíme do tých akcií, tak tá naša obrana nie je na tom najkompaktnejšie, takže tak, za všetko v podstate vďačíme krajným obrancom a bránkarovi, takže stredná obrana na tom nie je úplne ideálna a tam budeme musieť urobiť zmeny. Ale kým sa k tomu dostaneme, tak máme tu nejaké správy a nejaké tie ponuky, poďme vyriešiť aj to. James nám chce poďakovať, že dostal teda príležitosť. Určite makaj ďalej. No a Mangala je rád, že sa vrátil do zostavy a pevne verím, že to bude znamenať aj to, že bude s nami chcieť predĺžiť zmluvu a tým pádom, lebo končí ti za pol roka, čo nie je úplne ideálne, takže deláš mi radosť. Máme tu nejaké vyjednávania, Magdeburg fajn, tam by si sa aj podľa mňa dosť prejavil, ale ideálne by to bolo, keby si išiel na dlhšiu dobu ako len pol roka a skúsime to ešte zdelegovať na dvojročné hosťovanie a uvidíme. No a priatelia, ja som rozmýšľal, že teda akým spôsobom by sme mohli priviesť nejakú zaujímavú postavu do nášho tímu a keďže nám tam bude chýbať na tej strednej zálohe Tolisso, tak som rozmýšľal, že by som tam niekoho priviedol. Jedná sa totiž to o to, že nechcem vo veľkom nakupovať, pretože máme iba určitý obnos peňazí a neviem, koľko dostaneme za toho Tolisa. A je dosť možné, že tie peniaze budeme musieť na konci roka vlastne využiť na to, aby sme zaplatili Axelosa a Argosa, pokiaľ s ním teda budeme za celú sezónu spokojní a bude predvádzať to, čo chceme, pretože je tam tá klauzula okolo 30 miliónov až. Už teraz má hodnotu zhruba 24, takže myslím si, že už by sa za menej kúpiť ani nedal, a čo je super, takže mu stúpla tá hodnota, ale rozmýšľal som aj čo po tých stranách, po tých krídlach, v prípade v tej strede zálohy a strede obrany a veľmi ťažko sa nad tým rozmýšľa, keď neviete, aký máte obnos peňazí. No a rozmýšľal som teda nad hosťovaním, ale neviem, ako by to vyšlo, čo som skúšal chalanov, tak proste nechce nikto hosťovanie dávať. No a padol mi do oka tento hráč Dominik Pret. Vyťahli sme si ho ešte v rámci akadémie Middlesbrough do Ačka teda a je už tam, ale nezlepšuje sa nejakým spôsobom a potenciál má pritom až myslím 89, takže som sa rozhodol, že trošku mu pomôžeme a nie je ani taký drahý, ja by som ho kúpil. A hneď ako ho kúpime, tak ho proste pošleme na hosťovanie a skúsime z neho vyťažiť čo najviac. Buď sa chytí a mohol by hrávať aj u nás a následne by sme ho mohli predať, alebo ho minimálne využijeme na nejaký zaujímavý biznis plán, pretože peniaze budeme potrebovať a musíme rozmýšľať trošku inak ako v Anglicku, pretože tam tie peniaze proste tečú, jednoducho. Tečú potokom, pane Bože, tam dostanete 100 miliónov po 2 sezónach, ale tu nie. Vo Francúzsku to nie je také, akože určite budú pekné peniaze padať, ale viem, že ostatné ligy nie sú tak dobre platené, čo sa týka tých vyplácaní za jednotlivé umiestnenia. Hej, aj za tú minulú sezónu myslím, že ak sa nemýlim, tak Olympique Lyon skončili na nejakej 4. 5. pozícii a dostali za to 30 miliónov. Hej, čo nie je malý peniaz samozrejme, ale na to, čo by sme chceli hrať a že by sme chceli bojovať o tie popredné priečky v Európe a aj u nás v lige, tak potrebujeme mať lepší budget a to dosielime len jednoduchým nákupom a predajom, takže poďme na to. Takže moja počiatočná ponuka je 2,5 milióna, ja pevne verím, že to bude stačiť a že nám ho hneď dáte s radosťou a s úsmevom, tak som si to predstavoval. Výborne, to je ono. No a poďme pokecať aj priamo s hráčom. No a platovo by som išiel plus minus takto, budeš musieť znížiť trochu nároky, ideš do slabšie platenej ligy, takže tak. Výborne, teším sa, máme ho v tíme a hneď jak príde po zahájení prestupového obdobia, tak ho dáme aj automaticky na hosťovanie a pôjde sa zlepšovať. Zatiaľ teda nie je ešte úplne hráčom do nášho tímu, ale určite bude. Schulze nám hovorí, že bude chcieť novú zmluvu, čo je absolútna fantázia a tu si rovno aj podpíšeme spolu, takže perfektná práca. Bez výstupky, plat 30 000, kľúčová úloha na ďalšie 2 roky. Výborne. No a nesmú chýbať ani pretrénovaní chalani, takže poďme im potvrdiť úlohy. Kreatívny obranca a konečne zbiehajúce krídlo u nášho mladíka. Perfektné. Moreira sa takisto chce porozprávať o zmluve, takže poďme to rovno vyriešiť. Moreirovi predĺžime zmluvu o 2 roky, plat 20 000 a bez výstupky. Výborne, teším sa, dôležitá úloha, prešiel zo striedajúcej na dôležitú. Verím, že sa mu bude pod ňou dariť. Poďme na to. No a tu je teda potvrdený odchod nášho kapitána Corentina Tolisa, ktorý si vytrucoval odchod hneď po mojom príchode a držíme mu palce, dostaneme za neho viacej peňazí, ako je teraz aktuálne jeho trhová hodnota, práve kvôli tomu, že sme prijali na neho ponuku i hneď po ukončení
alebo respektíve po uzavretí prestupového transferu letného, takže budeme mať za ňo viacej peňazí, ja sa na to teším. Žiaľ teda sa s ním lúčime, ďakujeme mu za všetko a poďme sa venovať novej kapitole. No a po všetkej tej byrokracii, ktorá nás teraz čakala a máme ju za sebou, sa môžeme vrhnúť na ligový zápas v Štrásburgu. Hráme teda vonku a určite to nebude jednoduchý super. Takisto tam majú Moreira juniora, ktorý je fantastický krídelník. Nad ním som tiež rozmýšľal, ale po tých krídlach tam máme aktuálne tak všelijak. Hlavne máme aj veľa mladíkov, ktorí v budúcnosti budú na tých našich krídlach potrební. Ale aby sme sa tam dostali, tak ešte potrebuje utiecť veľa dní. Zatiaľ sa poďme vrhnúť na tento zápas. No a priatelia, vítam vás teda pri zápase proti Štrásburgu. Stade Municipal nás víta plný, takže hráme na vonkajšom ihrisku. Určite toto nebudeme mať vôbec ľahké, ale naša aktuálna forma je vynikajúca, takže veľmi sa teším a pevne verím, že potvrdíme ju aj na pôde Štrásburgu. No a tu sa môžeme mrknúť aj na zostavy jednotlivých tímov. Štrásburg teda vo formácii 3-4-2-1 a určite kvalitný tím, Rajkovič v bránke, vidíme tam veľa kvalitných hráčov, hlavne mladých hráčov. Štrásburg je taká veľmi zaujímavá stanica pre mladíkov. No a tu už náš tím a dostane šancu náš Vladan Novotný po pravej strane, chcem ho vyskúšať, takisto Axelos samozrejme vo vynikajúcej forme teraz, Ben Farhat, Bounida, Merach sú na lavičke. Merach sa vrátil po zranení, takže som veľmi rád, že už môže nastúpiť a pevne verím, že prinesie potrebnú tú spruhu, ktorú mal predtým. Zápas teda môže začať. Loptu máme na kopačkách my, Axelos rozohráva na Šulca, ten cez Tesmana na Mortona. Toto je prvý zápas, ktorý hráme bez nášho bývalého kapitána Corentina Tolisa, ktorý po zahájení prestupového obdobia teda odišiel. A určite nebude jednoduché ho nahradiť, ale máme tam veľmi veľa kvalitných stredných záložníkov, defenzívnych aj dokonca s ofenzívnym ladením, takže super. Naozaj som veľmi rád, že ten tím je pevný ako skala a Šarawi to teraz krásne ťahá dopredu. Nebolo to vôbec zle myslené, ale Morton teraz vráti na Tesmana a ten skúsi z diaľky vystreliť, ale netriafa bránku. OK, prvý pokus po 8 minútach, aj keď mimo, ale aspoň pokus, takže to je super. Teraz zvládne to Novotný udržať, prípadne aj zaujímavo rozohrať. Čo myslíme? Morton teraz na Šulca, Šulc na Tesmana, ten si to sklepne späť, výborne to spravil. Abner Vinicius Niakate. A po tej pravej strane by sme to mohli cez Novotného poslať na opačnú stranu a tam je pripravený Šarawi, ale míňa bránku. Tak teraz Novotný výborný center poslal, ale trochu bol Šarawi z uhla, ale aj tak to bolo nebezpečné. No tak výborne. Som zvedavý, čo predvedieme ďalej. Rozhovorávka Rajkoviča celkom trvala, musím povedať. Výborne teraz opäť na Novotného. Ten by mohol vysunúť Axelosa, ale ten dokonca fauloval Rajkoviča. No tak okej, toto bolo tesné, že to nebolo veľmi zlé. Uvidíme, či tam bude spätne udelená žltá karta, aj keď tam teoreticky by to asi už bolo. Teraz bacha na to. Enciso, respektíve Enciso, neviem ako nazvať, pane Bože, využil tú príležitosť a potiahol toto pravou stranou. Bacha teraz Morton fantasticky na Novotného, ale ten príde o loptu, musí upalovať naozaj dopredu. Bacha na takéto situácie, pani. Bacha. Novotný opäť prichádza o loptu, teraz veľký pozor si treba dávať. Krásny sklz, krásny a opäť chalanisko, ktorého meno neviem vysloviť, získal loptu pre nich, ale Šulc vysunie Axelosa, ktorý ak si to dobre spracuje, tak môže ísť sám na brankára, ale bol tam predbehnutý a toto už asi pravdepodobne bude za žltú kartu, je to tak. No, Axelos tam veľmi húževnato na to skákal do toho zápasu a je to dokonca spätne udelená žltá karta za útok na brankára, no tak výborne. Tak fajn, to som veľmi rád, že aj takéto žlté karty padajú, predsa je to faul, jak
jak reálny faul, hej, a som rád, že tá hra to zohľadňuje. Takže to je úplne super. Šarawi teraz skoro vybojoval loptu, ale skoro sa nepočíta. Takže bacha teraz na tieto kľúčky, ktoré tu robí Branko, ak sa nemýlim. Sila. No, nehráme teraz úplne dobre, musíme si dať na to pozor. Sú predsa na domácom ihrisku. Rozmýšľam, že či nevyvinieme trochu tlaku na nich pred koncom polčasu. A mohlo by to znamenať aj, že by sme sa dostali k lopte. Výborne teraz Tesman, fantasticky to posielame späť. Cez Axelosa tento ešte na Novotného posielal, ale to nebolo vôbec konštruktívne. Škoda toho, veľmi, veľmi zle, ale Schulz fantasticky, skúsene sa vrátil. Arnold vysunie Novotného, ak sa mu tam podarí dostať, ale nepodarí. Škoda toho, musíme si s Axelosom dávať veľký pozor, nech nedostaneme s ním červenú. A tak no. Teraz Semich výborne dostal tú loptu, Arnold ju sklepáva do stredu. Skúsime na záver zaútočiť. Čo vy na to, chalani? Poďme zmeniť mentalitu a zaútočme na záver polčasu. Vyťahnime trošku chalanov, ale nie v tej defenzívnej fáze, ale v tej útočnej fáze by sme to potrebovali. Poďme. Teraz si nás iba tak podávajú, čakajú na príležitosť a tá skoro prišla a ešte môže stále prísť Greif. Poďme do polčasu, prosím. Štatisticky zatiaľ vyrovnaný zápas, tieto ich veci sa asi nepočítali ako strely, ale boli tam nejaké kontakty s našim brankárom, takže tak. V každom prípade majú väčšie držanie lopty a my máme ale viacej striel. Žiaľ sme to v gól nepretavili, poďme sa o to posnažiť do druhého polčasu. Rozhrávku majú teda oni tentokrát, no a ja si myslím, že necháme chvíľku ešte ten útočný mód, respektíve tú útočnú mentalitu a budeme sa snažiť vyhrávať lopty a osobné súboje. Výborná práca teraz z našej strany, fantastický Košta, preniesie to na druhú stranu na Šarawiho, ten je veľmi skúsený, vie ako na to, pošle tú loptu na Novotného a ten veľmi, veľmi nepresne. Ale Šarawi ešte získava tú loptu, fajn, ok, tak výborná práca teraz, aj keď nie úplne ideálne nakoniec zvládnutá. Schulz to skúsi potiahnuť a vystreliť, ale vôbec nás k tomu nepustili, tak teraz fantastická obrana, defenzíva z ich strany a krásne to preznesli dopredu, ale Košta pripravený. Pošleme to na Axelosa, ktorý by mohol vysunúť Šarawiho a ten sa nemýli. 1-0. Tak veľmi dobrá spolupráca nakoniec nášho útočníka, ktorý sa stiahol trošku nižšie, ako keby išiel ako devina, ale nemám to tak nastavené. V každom prípade super práca. Dostal loptu, krásne ju prihral na Šarawiho, ten si to ešte prehodil na silnejšiu nohu. No a výborne zakončil, perfektné. Tak, hneď je to veselšie. Počujeme aj našich fanúšikov, jak sa ozývajú zo sektora hostí. Keď bude príležitosť, tak ja pravdepodobne toho Axelosa asi budem striedať, pretože obávam sa, aby sme s ním zbytočne nedostali červenú kartu, keďže je to útočník, ale uvidíme, jak nám to ešte pôjde. Samozrejme nesmieme to podceniť, pretože on je veľmi dôležitou súčasťou nášho útoku. Potvrdzuje to v posledných zápasoch jednoznačne, takže som veľmi rád, že aj toto zatiaľ vyšlo. Arnold absolútne fantastický, Greif, poď. Krásny center. A dostaneme loptu, ale Axelos nebol dostatočne rýchly, respektíve nečítal tú hru úplne ideálne. No a som teda rád, že zatiaľ tá moja ruka bola relatívne šťastná, čo sa týkalo tej kúpy. Respektíve nemáme niektorých hráčov kúpených, stále sú iba na hosťovanie, ako je napríklad aj Novotný, ale Arnolda sme kúpovali a myslím si, že to bola výborná kúpa, pretože chalanisko veľmi dobre výkony podáva. Toto nebolo z offsideu, pretože to spracovával ich hráč. OK. Takže to sa teším. No a Axelos je aktuálne stále na hosťovaní a ak sa mu bude dariť tak, ako sa mu teraz darí, tak určite ho na konci sezóny podpíšeme, pretože tá hodnota mu, myslím, dosť stúpa po posledných výkonoch. No a my tam máme tú klauzulu nastavenú, respektíve ten odkúp nastavený na nejakých 27 miliónov plus percenta z opcie budúcej, respektíve z budúceho predaja. No a
Ak presiahne tú hodnotu už v tejto sezóne pod našou taktovkou, tak sa nám to samozrejme oplatí. A určite ak aj bude iba niekde okolo tej cenovky, pretože není to vždycky tak, že vy kúpite hráča za plnú hodnotu alebo ho predáte za plnú hodnotu. Niekedy by mohol mať aj nižšiu hodnotu, napríklad ja neviem, že by mal hodnotu podľa konca sezóna 25 miliónov, ale oni za ňo aj tak budú pýtať už pomaly 40, lebo je to super hráč, hej, takže uvidíme, ak to bude rentabilné proste a bude podávať takéto výkony, tak 100% ho kúpime, na to sme ho aj na tie hosťovania podpisovali, respektíve na to hosťovanie a preto máme vyjednaný aj ten predaj s nimi. Takže tak, dosť ale bolo týchto mojich kecov, Schulz teraz príde o loptu, bacha na to, pretože je koniec zápasu, musíme sa dokonca stiahnuť do defenzívy, ale Schulz to ešte vysunie a pošleme to na Novotného, ktorý na to ale nedočiahne, pretože Sov je oveľa vyšší a robustnejší. A teraz všetci pod loptu, okamžite chalani, chcem vás vidieť pod loptou, naozaj nesmieme to podceniť. Posledných pár minút zápasu, Arnold absolútne dokonale dneska a je tu koniec, je tu výhra, perfektné. Výkonnostne teda Tyler Morton vyhral to ocenenie hráč zápasu, perfektná práca. Výborne, vedel som, že budeme potrebovať, aby chalani sa chytili v tej defenzívnej zálohe, keď Tolisso odíde a som teda veľmi rád, že zatiaľ sa toho Morton zhostil najlepšie ako mohol. Poďme ďalej. No, tak ako vidíte, náš najbližší súper bude Le Havre a ja zase len dúfam, že to vyslovujem správne. Budeme ich teraz mať dvakrát, tentokrát budeme hrať doma, pohárový zápas, takže čistá paráda, no a následne si ich dáme znova v lige, ale najprv sa vrhneme na ten pohár. Ja som sa veľmi tešil na Coupe de France a verím, že to bude zaujímavá jazda, máme o čo hrať, poďme na to. No a priatelia, vítam vás na našom domácom stánku, sme opäť tu a ideme sa pozrieť na zápas, ktorý ja som sa veľmi tešil. Bolo mi jedno, aký super bude, ale je to teda prvé kolo pre nás vo francúzskom pohári, takže veľmi sa teším z toho. Dostane šancu náš brankár Deschamps, ten bude vo francúzskom pohári chytať. Samozrejme, ak by bol unavený, alebo by sa nejak veľmi závažne lepšie rozchytal oproti Graifovi, tak dostane šancu aj častejšie, ale chcel by som ho primárne nechávať na pohárové zápasy francúzskeho pohára teda a ďalej samozrejme v prípade, že Greif by bol unavený. Naša zostava teda s Deschampsom v bránke, no a jedna zmena ešte v strede defenzívy, Mangala dostal šancu pred Tessmanom. Myslím si osobne, že tých stredných záložníkov bude treba striedať a treba im dávať príležitosti. Tu je zostava supera 4-1-2-1-2. Myslím si, že ťažká zostava určite. Touto formáciou som zvykol hrávať pomerne často, ale pre tento let's play som sa rozhodol hlavne hrať s touto formáciou, ktorú mám teraz nastavenú. A myslím si, že zatiaľ to vychádza, uvidíme, jak to pôjde ďalej. V prípade potreby budeme v tej sezóne tie formácie aj meniť, keďže tá hra sa prispôsobuje. Mala by sa teda Nuamah to skúsi odcentrovať rovno, ale Diaw pripravený. Musíme sa naspäť dostať k lopte, nesmieme zaháľať, pretože sme jasným favoritom. Shaarawy to zasekne, odcentruje na Nuamaha, ktorý tam ale není pripravený. Morton ešte veľmi dobre sa vrátil a Schulz, pozor na takéto lopty. Abner Vinicius prihrá to ešte do stredu, škoda Mangala teraz nie úplne ideálne zvládol tú situáciu a musíme to hasiť, vracajte sa chalani, vracajte sa. Abner Vinicius pod násad, výborne vytlačaš, fantastická práca zatiaľ. A teraz sme to aj prečítali, ale nie dostatočne rýchlo, bacha na to, Deschamps chytá. Fantázia, tak veľmi sa teším, že sa to podarilo a podľa mňa by sme mali vysunúť Schulza dopredu, ale ten už si to nepostrážil. Je to síce gól, ale gól z offsideu. Je to tak, videl som to z kilometra. Chalani tam fantasticky vystúpili. Výborná práca teraz obrany nášho súpera. Veľmi dobré naozaj. Krásne si to postrážili. A teraz prečo tam potom nešli? Toto mi vysvetlite, Páne Bože, naozaj. Nevadí, hráme, bacha na to. Výborná práca teraz od našej obrany.
Deschamps ale pripravený. Poďme to odcentrovať a poďme si tú loptu hlavne podržať. Nuamah, výborná práca teraz. Poťahni to. A buď mu tam chodte niekto, alebo okamžite sa musíte, no tak toto bola katastrofa, zoskupiť tak, aby som si vedel prihrávať s vami. Chalani, veľmi zle a teraz Mambimbi si to fantasticky pripravil. Odstavil nášho hráča, Deschamps inkasuje. Tak toto je veľmi zle. Nádherná práca od Mambimbiho, ktorý si to krásne podržal a odstavil si nášho hráča, no a Deschamps prvýkrát inkasuje v dnešnom zápase, tak to vôbec nie je dobré, hráme doma, s tým musíme okamžite niečo spraviť, to znamená, že ideme rovno do ofenzívnej formácie a musíme hneď zaútočiť a vyrovnávajúci gól tam poslať. Výborná práca teraz na Nuamaha, ktorý ale tam sa nedostal k tej lopte, ešte je tu Mangala, ktorý iba z voleja a zo záklonu strieľa. No, poďme chalani, potrebujem, aby ste aj niečo spravili reálne s tým zápasom. A ideálne čím skôr. Fantastická práca teraz, ale zo strany nášho supera bojujú ako levy. Naozaj, ako levy. Prečítali sme to, ale opäť neskoro. Pozor na to, nepustiť ich strele. A keď, tak určite nie, aby bola nebezpečná. Bacha na tento pressing. Poďme na to, Morton. Potrebujeme, aby ste chalani išli dopredu. Nuamah. Potiahni si tú loptu, zasekni si ju. Prejdi. Prihraj. A Morton skús z diaľky vystreliť. Ešte je tam Shaarawy na dorážku. A je vyrovnané. Fantázia. Tak toto som presne dúfal, že sa stane naozaj, lebo ten tlak musel prísť. Krásna práca. Morton perfektne to zakrútil, že to brankár iba vyrazil a Shaarawy pripravený na dorážku. Absolútna nádhera. No tak rázom je to veselšie, musím povedať. Ale určite nesmieme naozaj zaháľať a musíme ďalej pokračovať vo veľkom tlaku. Samozrejme hneď ako to bude možné a náhodou by sme dali aj druhý gól, tak by sme prešli potom trošku do defenzívnejšej, respektíve tej základnej formácie a toho rozostavenia. Teraz krásne Abner Vinicius to dostane na Shaarawyho, ten si to sklepne, ale nie úplne ideálne. Poďme teraz možno sa aj stiahnuť na záver polčasu, nech zbytočne neinkasujeme. Fajn práca teraz, ale bacha na to, výborne Niakate, podrží to už a pôjdeme do druhého polčasu. Štatisticky veľmi vyrovnaný zápas, ako môžete vidieť. 4-3 nástrely pre nášho supera, držanie lopty tiež majú lepšie, takže určite máme na čom zapracovať, no a poďme do druhého polčasu. Tak, môžeme sa na to vrhnúť. Ja si osobne myslím, že je čas aj trošičku riskovať, to znamená, že ideme opäť do útoku, nebudeme to tu zdržiavať, ale snáď nebudeme takto hlúpo prichádzať o lopty. To je absolútna hrôza, bacha na takéto zákopy. Výborne, tak ste si to spracovali, našťastie chalani, som rád. Schulz to môže potiahnuť po tej ľavej strane. Má tam Axelosa, ktorý, keby si to zasekol, perfektná práca z jeho strany, skúsi vystreliť a není to gól. Tak výborná akcia, takúto akciu si pamätám so Saidom El Malom ešte za FC Middlesbrough. Kto ste nevideli, určite mrknite. Myslím, že aj na titulke je napísané, že nádherný Saidov El Malov gól. No ale to je minulosť, teraz sa to nepodarilo zopakovať, aj keď nechybalo tomu veľa. A to je teda absolútna parádička, pretože takéto góly zbožňujem, keď sa podaria. Shaarawy teraz prišiel o loptu a nezískal ju ani späť. No tak to je veľká škoda. Budeme musieť viacej zabojovať v tom útoku a trošičku byť efektívnejší, pretože nedarí sa nám úplne udržať sa v tom útoku. Ale teraz výborná práca od Nuamaha, ktorý to pošle na Schulza, ten ešte na Mangalu a nedávame gól. Pripravený brankár, absolútnym spôsobom, musím povedať, ale hlavne teda Mangala nie je úplne strelec. A hore môžeme vidieť, že onedlho budeme hrať opäť proti tomu istému superovi, to sme si už hovorili, ale poďme ich najprv poraziť prvýkrát. Shaarawy nedostane sa k tomu zakončeniu. Neuveriteľné. Tak snáď to nepôjde do predĺženia, pevne verím.
skúsime to ocentrovať, ale na Nuamaha je to až priďaleko. Ešte sa dostane k lopte, ale žiaľ, bol tam pripravený obranca a tým pádom sme sa pripravili o možnosť ísť do útoku. Výborná práca teraz z ich strany, ale aj z našej. Poďme to precentrovať na krídlo. Škoda, že Nuamah si nezabiehal viac. Máme tam možno opačnú stranu. Je tam príležitosť pre Šarawiho, ale nedostane sa k tej lopte. Ešte je tu zakončenie Mortona. Nie je tam nikto pripravený. Perfektná práca teraz z našej strany, tak zatlačili sme ich. Výborne, výborne. Tu vidím chybu. Perfektná práca. Morton. Ale iba z otočky do obrany. Tak toto je veľká škoda. Máme teraz trošku navrch, ale aby sme to nelutovali, perfektná strela, ale poďme striedať. No, tak, strieda super, striedame aj my. Bolo to treba, chalani sú unavení a verím, že nová krv a nová energia od chalanov priniesie trošku vietor v tej ich defenzíve. Perfektná práca teraz, ale Tessmann to nezvládol, takú jednoduchú prihrávku, no jednoduchá samozrejme nie je úplne, ale bacha na tieto medzery, aby sme náhodou nedostali v závere gól, pretože to by mohlo byť fatálne a mohlo by nás to veľmi, veľmi skoro vyradiť, čo nechceme samozrejme. Teraz perfektná práca od chalanov. Moreira to veľmi zle prihral, veľmi zle musím povedať, toto som vôbec od neho nechcel. Privolajme si radšej hráča, nehrajme to zbytočne na nejakú veľkú istotu. Nuamah to skúsi z diaľky a nádhera. Tak veľmi pekne, ale radujú sa súperi, pretože to chytili. Skúsime to opäť na Nuamaha, tentokrát na Mortona. Abner Vinicius to ešte pošle a teraz sme sa pripravili o loptu, ale je tu Chico, ktorý to žiaľ ale nepremení na gól. Prečo to až na toho hráča prihrávalo, to netuším. No a ja si osobne myslím, že sa pôjde do predĺženia, ak náhodou teraz ešte neschytáme gól. Nebudeme si klamať, ešte to sa môže ľahko stať. Toto netuším, čo bolo. Tak, štatisticky po 90 minútach 9-5 na strely pre nás. Držanie lopty majú lepšie, takže sú na tom celkom dobré a ideme do predĺženia. Ja pevne verím, že to zvládneme. Takže predĺženie sa začína, predpokladám, že je to klasické predĺženie 2x po 15 minút, že sa tu nehrá na žiadny zlatý gól, ale ťažko povedať naozaj. Až tak tú francúzsku ligu nepoznám, toto mohlo byť veľmi zaujímavé. Popravde pohár nesledujem, takže tak. No a uvidíme, čo sa nám tu podarí uhrať. Ale štandardne to pohárovo býva pravdepodobne tak, že normálne máte odvety. Poďme sa venovať ale teda záveru prvého predĺženia. Arnold fantasticky sa snažil, Bounida výborne teraz možno vysunie Nuamaha, ale to sa nám nepodarilo. Poďme ešte zatlačiť rýchlo. Perfektná práca, ale nedostaneme sa k zakončeniu. Tak to je veľká škoda. Veľká škoda teraz, nehráme už v takej forme ako na začiatku zápasu, ale veľmi dobré chalani. V každom prípade oni sú na tom samozrejme veľmi dobre tiež. Je to prvá 15 minútovka za nami a ja si osobne myslím, že ideme do záveru. Ale ešte tu máme šancu! Toto snad nemyslíte vážne. No. Ešte som tam vystriedal zo pár hráčov do toho druhého polčasu, do toho druhého predĺženia. No a James je tu po pravej strane úplne čerstvý. Skúsi si to aj potiahnuť ešte, ale prišiel o tú loptu, žiaľ. Je to tak, proste nie sme úplne efektívni. Aj keď máme tie príležitosti, tak sa nám ich nedarí pretaviť do gólu. A to by mohla byť veľký problém. To by mohla byť veľká smola, keby teraz inkasujeme, takže bacha na to. No a či to rozohrajú nakrátko, alebo je to odrb, to je otázka. No tak toto ste vôbec nezahrali dobre. Nevadí, šanca pre nás. Niakate to dá na Abnera Viniciusa, ten na Moreiru. A skúsime vysunúť chalanov. Borza v strede zálohy, dneska má premiéru na takéto niečo. Moreira to podrží.
Skúsime vymysleť s chalanmi niečo zaujímavé. Abner Vinicius to ocentruje a je to gól Bounidu v predĺžení. Tak teraz neviem, čo sa stalo konečne. Tak je to absolútne nádherné. V druhej časti predĺženia v 115. alebo 116. minúte dávame vedúci gól na 2-1 a musím povedať, že mi padol riadny kameň zo srdca, pretože tie penalty sú veľmi náročné. A toto bolo absolútne fantastické. Bounida ako ofenzívny záložník zatiaľ výborne hrá, takže perfektná práca jak z jeho strany, ale aj od celého týmu, že sa ešte na záver pozviechali a zvládli zvýšiť. Pôjdeme do defenzívy. Ideme do úplnej defenzívy a uvidíme, či sa nám to už podarí udržať posledných 5 minút, ale verím, že áno. A budeme ich tu naháňať, vyviňme na nich tlak, proste poďme im tú loptu zobrať. Výborne, výborne. Montari, dobre, vážne dobre. Moreira to odcentruje. Ešte tu budeme mať možno príležitosť my. James dostane sa k centru a je tu ešte možnosť ďalšia. Čo? Možno? Nie. Veľmi ťažký zápas a nádherná otočka v predĺžení. Musím povedať, že čistá paráda. Ďakovačka ako vždy pred domácim publikom. Absolútna fantázia z ich strany. Podporujú nás. A musím povedať, že chalani sa nakoniec pozviechali. Takže perfektná práca, no a poďme ďalej. Bounida nakoniec aj hráčom zápasu, absolútna almázia. Pre neho perfektne teraz začína dostávať príležitosti a pevne verím, že bude aj rásť. No a priatelia, to by sme na dnes mali pohľadom na tabuľku, nádherným pohľadom na tabuľku. Z prvého miesta sa budem dnes s vami lúčiť. A ako môžete vidieť, tak Paris Saint-Germain nás naháňa, takisto ako Olympique Marseille, ale my máme teraz absolútne fantastickú sériu. Chalani držia spolu, sadlo si to, hlavne v tej druhej polovici jesennej časti sa nám podarilo trošičku nabrať taký druhý dých, chalanom to konečne sadlo, pochopili, čo od nich chcem, no a verím, že to budú predvádzať aj naďalej. No ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie, ak sa vám video páčilo, určite mu hoďte like, potešíte ma, no a nezabudnite mrknúť, ako môžete vidieť, je to nejaké moje top video, samozrejme sú tu obidve série, jak za Olympique Lyon, tak za Middlesbrough, ktorú som hral predtým, no a hore vľavo vidíte úplne novú sériu v hre Subnautica. Nezabudnite dať odber, ja vám ďakujem ešte raz, no a vidíme sa na budúce. Čaute.